obhájiť víťazstvo nie je jednoduché a veľmi náročné. Ja som veľmi šťastná, že na olympijských hrách v Soči sa podarilo obhájiť víťazstvo po 4-ročnom období. A takisto som veľmi šťastná, že sa podarilo obhájiť víťazstvo aj v ankete športovec roka, takisto po 4-ročnom období. Som veľmi šťastná a vďačná za tú chvíľu. Veľa dneska tu znelo poďakovaní. Ja to asi skrátim. Ja veľmi pekne ďakujem všetkým tým, ktorí podporujú, ktorí pomáhajú našej nejednoduchej ceste. Ja veľmi pekne ďakujem tým, ktorí sú pri nás veľkou obrovskou rodinou, každému fanúšikovi športu, všetkým, ktorí držia nám palce, veria nám, aj keď sa darí, aj keď sa nedarí. Ja som mala zimomrávky, keď tento program začínal a videli ste deti. A kvôli tým deťom ten šport robíme. Každý ten športovec, ktorý dneska tu bol, mohol by povedať, že robíme to pre tých, pre ktorých sme vzorom. Ešte raz srdečne ďakujem vám pekne. Rozmýšľam, že či na Nastu vyťahneme tú našu trochu poslednú. Ja som pripravená. Tak ale, tak je strieľať zas. Kým nevidíme Maloka Allegro, je všetko relatívne v poriadku. Áno, v šatách to nie je ten pocit, ako máme v kombinéze a na trati. Samozrejme aj tá zbraň za chrbtom chyba. Tak ale Kytica už v podstate už je v tej polopozícii. Už je pripravená. Áno, a už ani zadýchaná nie je, pozri. Ale áno, z tej trému trošku je. Nastia, my sme sa pýtali, že v ktorom storočí sa narodila Anastázia Kuzminová. Už dávno. No, necháme to na ulicu, čo poviem. Poďme sa na to pozrieť. Anastázia Kuzmina. Mali ty Bože, aké mená. Anastázia. To je tá speváčka americká. Spieva. Slovensko. V ktorom storočí sa narodila Anastázia Kuzmina? V 16. Kto je to Anastázia Kuzmina? No to bola ruská cárna. Nie. To bola teraz Kuzminová. To je premiérka, alebo čo to je? Mierka? Také niečo, vo vláde, teraz. Vláde kde? V Rusku. Rada lyžuje? Nie, určite nie. V ktorom storočí? V 20. Kto je to? To je slovenská reprezentantka ruského pôvodu. A vyzerá ako? Keď športuje, tak určite atletické postavy, matka 2 detí, myslím. A v tom trikote to nie je vidieť. Čo tam nie je vidieť v tom trikote? Že je matka 2 detí. Viete, v ktorom storočí sa narodila Anastázia Kuzmina? V ktorom storočí? Chlapče, v ktorom storočí, nevíš? Sa narodila. V 14. storočí sa narodila. Ešte žije? To už je kaput dávno. To sú vystavenie one pozastavky. Pozastavky. Za takisto lyže. Lyže, možno nejaké vosky. Nastia, dalo sa to celkom stráviť, nie? Tak ja som bola pripravená, keď už Gabrika poslali do kosmosu, tak... Jedna vec tam bola správna a to, že Nastia je cárovna, ale slovenského športu a samozrejme pre dnešný ročník športovca roka 2014. Nastia, ešte jeden veľký